Tých výhod je hneď niekoľko. Asi najväčšia výhoda spočíva v tom, že mid-market fondy dokážu kupovať spoločnosti za nižšie násobky zisku, ako je tomu u tých najväčších fondov. Druhá veľká výhoda je, že počas vlastníctva týchto firiem mid-market fondy dokážu zvyšovať ich tržby, ako aj ziskovosť rýchlejšie a do väčšej miery, ako je tomu u tých najväčších fondov. V tretej miere by som povedal, je dôležitý fakt, že sa nespoliehajú do takej veľkej miery na dlhovú páku a na kapitál požičaný od bank, čo má za následok to, že ich výnosovosť nemá až takú vysokú volatilitu a není závislá na nízkych úrokových sadzbách do tej istej miery, ako je tomu u tých najväčších fondov. Tiež by som spomenul, že mid-market fondy vo veľkej väčšine sa špecializujú na určitú oblasť, čo nie je ten prípad u tých najväčších fondov. A všetky tieto faktory, ktoré som spomenul, majú potom za následok to, že tá celková výnosovosť dlhodobá tých mid-market fondov je na vyššej úrovni. Dlhodobo sa to hýbe niekde okolo 5 až 7 percentuálnych bodov ročne a sú teda schopné generovať vyššiu návratnosť pre svojich investorov. Když se podíváme na menší investory, tak co doteď byla ta hlavní překážka, proč nemohli vstoupit do těch private equity fondů? A když to vezmeme k tomu fondu, který dnes představujete, tak jakým způsobem právě řeší? Určite. Historicky private equity bolo odvetvie, ktoré bolo exkluzívne pre veľkých investorov, a to hneď z niekoľkých dôvodov. Tým prvým je jeho sofistikovanosť a bolo potrebné, aby teda tí investori vedeli, do čoho investujú, za akých podmienok, aby sa nepopálili. Druhým dôvodom bola likvidita. Veľkí investori vedeli pracovať s tým, že alokujú peniaze na určitú investičnú stratégiu po dobu 10 až 12 rokov a že tieto peniaze počas tejto doby neuvidia. Toto nebol úplne niečo, s čím menší investori retailoví vedeli pracovať. A v neposlednej rade to bol fakt, že pre manažérov private equity fondov bolo z jednoduchého dôvodu jednoduchšie a lacnejšie pracovať s menším počtom investorom, ktorí im ponúkali väčšie objemy kapitálu. To sa ale v posledných rokoch do veľkej miery mení. Hlavne veľké private equity fondy sú už dneska prístupné aj pre menších investorov už nejakých 200-300 tisíc korún. Když se podíváme na hlavní rizikové faktory u private equity, jak jsou na tom ve srovnání třeba s riziky, které se mohou vyskytnout u těch jiných veřejných trhů právě? Tak takým najväčším rizikom je asi práve tá likvidita. Investuje sa do nelikvidných aktív. Tie fondy, do ktorých bude aj JNT Global Private Equity Fund investovať, sú z veľkej miery úplne nelikvidné. Čiže zoberú si od vás peniaze a vrátia vám ich za 10 až 12 rokov. Takže to je taký najväčší kvázi problém, s ktorým treba pracovať. Druhým takým faktorom by som povedal je znova tá sofistikovanosť tých investícií, kde pre jednotlivého investora na verejne obchodovaných trhoch je dostupné veľké množstvo príležitostí, kde môžu investovať do indexových ETF-iek, môžu si kúpiť malý podiel na veľkom množstve investícií a je zložitejšie a náročnejšie, by som povedal, sa popáliť alebo urobiť nejakú neúplne rozumnú investíciu. Pri tých privátnych trhoch to tak úplne nie je. Tam takéto nástroje neexistujú, alebo teda neexistujú aspoň zatiaľ. Ale to dôležitejšia je práve sofistikovanosť, schopnosť a skúsenosť toho portfólio manažera, aby vybral tie správne investície. Jak může rostoucí zájem právě privátních anebo institucionálních investorů ovlivnit dostupnost anebo výnosnost těch private equity fondů? Tak tu by som tú odpoveď rozdelil na dve časti. Prvá je týkajúca sa práve tých veľkých fondov. Tam si myslím, že existuje reálne riziko, že ich návratnosť v dlhodobom horizonte bude klesať. A to z toho dôvodu, že väčšie množstvo kapitálu bude naháňať menšie množstvo alebo rovnaké množstvo, ako bolo doteraz investičných príležitostí, čo bude mať za následok zvýšené valuácie a teda dlhodobo nižšiu výnosnosť. U mid-market fondov, kam cielime my, si nemyslím, že by to mal byť ten prípad, a to hneď z dvoch dôvodov. Prvý je ten, že jednak tie mid-market fondy nemajú kapacitu, nemajú na to ľudí, nemajú schopnosť targetovať ten retailový kapitál od tých jednotlivých investorov, čo znamená, že ten prílev kapitálu by tam nemal byť až do takej miery markantný, ako je tomu u tých veľkých fondov. A druhý dôvod je ten, že mid-market fondy častokrát predávajú tie svoje portfóliové firmy práve tým veľkým fondom,
čo bude mať za následok to, že budú vedieť exitovať tie firmy pri vyšších valuáciách, čo by malo podporiť výnosovosť. A teda si myslím, že dlhodobo tá výnosovosť by sa mala naďalej držať niekde okolo tých 15 až 20%, ako tomu bolo za posledných 30 až 40 rokov. Když se podíváme na prostředí Česka a Slovenska, tak jak velkou roli mohou private equity fondy hrát v diverzifikaci jejich portfolií, protože historicky tady spíše jsou třeba nemovitostní fondy nebo jiné tradiční fondy? Tak určite budú hrať veľmi dôležitú rolu. Historicky sa tie portfólia skladali z akciových investícií a z dlhopisových fondov plus nejaké tie nemovitosti. Svet sa za posledných 50 rokov stával stále globálnejší a tá korelácia jednotlivých investícií a ich výnosovosti bola čím ďalej tým vyššia. Private equity ponúka práve riešenie na zníženie tej korelácie, nakoľko investícia do niekoľko privátnych firiem nemá až tak vysokú koreláciu s výkonnosťou celkových akciových trhov. A spomínate diverzifikáciu, to je tiež veľmi, veľmi dôležitý bod. Hlavne pri prepade akciových trhov, keď nastane nejaká recesia, tak private equity investície majú tendenciu klesať menej, ako je tomu v prípade akciových trhov. Väčšinou tu býva o nejakých 50 až 60% menej. Takže je to určite pre investorov veľká výhoda, aby svoje portfólia ďalej diversifikovali. A v neposlednej rade samotná výnosovosť, o ktorej sme sa rozprávali, môcť investovať do triedy investícií, kde je tá návratnosť medzi 15-20% ročne, bude určite pre veľké množstvo investorov lákavé. Za mňa je dôležitý hlavne fakt, že v rámci demokratizácie private equity, kde sa stáva prístupnejšou pre jednotlivých investorov, vzniká veľké množstvo fondov, ktoré ponúkajú prístup práve do tých veľkých fondov. My sa na to pozeráme trošku ináč, nemyslíme si, že je tam až taká veľká pridaná hodnota fondov, ktorý takýto prístup sprostredkuje. Zvlášť preto, že tie veľké fondy sú naozaj prístupné pre jednotlivcov už dnes. A v kombinácii s tým, že ich dlhodobá výnosovosť do budúcna s veľkou pravdepodobnosťou nebude na takej úrovni, ako je tomu tých mid-market fondov, si myslíme, že ponúkame inovatívny produkt, ktorý zatiaľ na trhu neexistuje a mohol by pre investorov dávať veľký zmysel.